Počítače, ktoré by som nekupoval v roku 2026. Prvá časť. Začneme RGB zostavami. Problém je, že v roku 2026 samotné RGB už neznamená prémiový počítač. Dnes sú RGB komponenty úplne bežné a často dokonca lacnejšie ako ich minimalistické alternatívy. Prémiovo dnes vyzerá hlavne to, keď celý počítač pôsobí ako jeden premyslený produkt. Pekne vyzerá statická RGB, nie je diskotéka u teba doma. Ďalej sú Frankenstein zostavy. Biela skriňa, biele ventilátory, biela RAM a potom niekto do toho hodí čiernu grafickú kartu. Technicky úplne v poriadku. Vizuálne vyzerá to, ako keby si skladal počítač z toho, čo ti ostalo v pivnici. A potom sú tu hotové PC od jedného výrobcu, napríklad ako HP Omen. Na papieri brutálne zostavy, lenže zaplatíš za hotový produkt, ktorý je postavený okolo jednej značky a jej vlastných komponentov a riešení. Každá súčiastka bola vybraná len preto, že patrí pod jedno logo. Pritom vizuálne nemusia sedieť. A preto sme vytvorili náš nový katalóg. Fakt, odporúčam si ho aspoň pozrieť. Nechceli sme vytvoriť ďalších 10 obyčajných konfigurácií s inou grafickou kartou. Vytvorili sme prémiové zostavy, kde je každý komponent premyslený a vybraný od najlepších značiek. Počítače sú unikátne a podobné zostavy nájdeš iba u nás. Je to spojenie krásy a výkonu. Vyber si tú najkrajšiu zostavu pre seba na vicepc.sk.